behom už mal Matejko, olympijský víťaz Rio Quota 50 km, Jozef Pribilinec, ktorý poslednú a dneska prijedol aj Petru Vašovu, tak druhé legende, Vašovíme na svoj teraz zatleskame, prosím, to nechce. A teraz ešte si dáme trikrát pokryť Kráľová studňa, ja budem hovoriť Kráľová, a vy studňa 3-4, Kráľová! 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 Toto je číslo, potom je potrebné vrátiť späť. Náš štartmajster a hlavný rozhodca je pripravený. Nebudeme to odpočítavať, bude sa to štartovať štartovacou pištolou, ako to profesionálne vie zabezpečiť. Peťo Buc má aj asi strelecký preukaz, zbrojný pás takzvaný, a minimálne na športové zapojenia určite, tak verím, že ste všetci pripravení. Pri občerstvovacie stanovišťa, povzbudzovanie, koláčiky, naši dôchodcovia z Lenártova hore sú pripravení. Máme... Koľko, Peťo? 1 minúta do štartu, tak už sa len sústredíme. A trikrát Kráľová! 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 Výborne! A dech do kopca, ktorý vás čaká. Cez dedinu a potom už smerom do prírody na krásne poľsko-slovenské pohraničie, kde sa hrdo hlási občianske združenie Kráľová studňa ku všetkému, čo tam vytvorili, a starajú sa o tento krásny kult našej slovenskej zeme, ktorý ste sa rozhodli navštíviť v takomto boji a preteku. Tak dvaja bežci sa míňajú v parku a prvý hovorí Novotný maratón, druhý hovorí Teší ma králik, značka. A toto nie je maratón, toto je beh na Kráľovú studňu. Beh do kopca, ročník 2020.